Zastav. Nerolovať. Táto správa má tvoje meno. A ak ju vidíš, je to preto, lebo si jeden z troch, pre ktorých ju Boh dnes poslal. V nebi bol práve zaznamenaný záznam o tom, čo si tento týždeň v tichosti znášal, a ja som bol poslaný, aby som ti odovzdal presnú odpoveď. Existuje bolesť, ktorá sa ti usadila v tele. Nespíš dobre. Cítiš, ako tvoja duša krváca, aj keď na tebe niet žiadnej rany. V noci sa prehadzuješ a cítiš váhu očí na svojom chrbte, aj keď si v miestnosti sám. Je to fyzický pocit, ako by niekto sledoval každý tvoj krok s nevysloveným želaním, aby si zlyhal. A tvoje telo to cíti. Tvoja duša to vie. Potom je tu bolesť v tvojich rozhodnutiach. Urobíš krok viery, rozhodneš sa správne, otvoríš dvere, o ktoré si sa modlil, a zrazu sa všetko zrúti. Príležitosti, ktoré boli isté, sa vyparia. Rozhovory, ktoré boli plné sľubov, utíchnu. Dávaš zo seba všetko ľuďom, ktorí potom použijú tvoju vlastnú silu proti tebe, a ty sa v noci pýtaš, kde si urobil chybu, zatiaľ čo oni oslavujú s tvojimi darmi. A nakoniec je tu bolesť vo tvojej rodine. Ticho pri stole, ktoré sa dá krájať nožom. Napätie vo vzduchu, ktoré sa objaví vždy, keď zdieľaš dobrú správu. Máš pocit, že tvoj domov absorbuje šípy, ktoré boli určené tebe. Priatelia, ktorí boli kedysi oporou, sa stávajú cudzincami. Stolička pri stole, kde kedysi sedával spojenec, zostáva prázdna a chladná. Ak cítiš váhu čo i len jednej z týchto bolestí, prosím, zostaň so mnou až do konca. Dnes ti ukážem, prečo tvoje najväčšie dary priťahujú najväčšie a najzúrivejšie útoky. Toto nie je tvoja predstavivosť. Je to duchovný zákon. Dnes ti dám meno pre tú tichú izoláciu, ktorú cítiš aj v miestnosti plnej ľudí, a dám ti do rúk nástroj, ako postaviť ohnivý múr okolo toho, čo ti Boh dal, aby sa závisť mohla pozerať, ale nikdy sa nedotkla toho, čo je tvoje. A na konci tejto správy ti odhalím nebeský dôvod, prečo závisť vždy útočí tesne pred tvojim najväčším prielomom. A dám ti do úst vyhlásenie, ktoré zapečatí tvoje pomazanie proti každému budúcemu útoku. Ak cítiš váhu tohto sľubu, neprerušuj túto líniu. Zostaň až do konca. Už si niekedy cítil, že to oddelenie, ktoré sa práve deje v tvojom živote, nie je len ľudské, ale duchovné. A čo ak toto oddelenie je znakom toho, že existuje bitka proti účelu, ktorý Boh položil na tvoj život? Zatiaľ čo sa mnohí snažia vysvetliť to ako pýchu alebo aroganciu, len málo kto si uvedomuje, že táto tichá vojna sa nevedie kvôli tomu, čo máš alebo čo si urobil, ale kvôli tomu, čo Boh na tebe buduje. Ale čo ak skutočný dôvod tohto oddelenia leží práve v tom, čo si o svojom vlastnom živote ešte nedokázal uvidieť? Teraz pomysli so mnou. A čo ak všetko, čím si až doteraz prešiel, to ohlušujúce ticho po tvojich dobrých správach, ten chlad od ľudí, ktorí ťa kedysi hriali, je odpoveďou na tú otázku, ktorú si roky nosíš a nevieš ju vysvetliť? Prečo práve tvoje pomazanie priťahuje toľko útokov? Práve pri hľadaní odpovedí na toto som našiel túto digitálnu knihu s názvom 7 duchovných dôvodov, prečo vyvolení čelia tak veľkej závisti. Táto kniha nie je len čítanie. Je to kľúč k duchovnému porozumeniu. Nástroj stvorený pre toho, kto chce vidieť za fasádu a prestať reagovať na útoky závisti a pochopiť duchovný zákon, ktorý pôsobí proti tým, ktorí nesú Božiu značku. Niekoľko vyvolených tu na kanáli už pocítilo volanie tohto duchovného štítu, ale ešte sa nerozhodli stiahnuť si túto digitálnu knihu. Stiahni si ju teraz, je dostupná v prvom pripnutom komentári. Ale pozor, tento obsah nemusí byť dostupný dlho. Odkrýva duchovné dôvody, ktoré mnohí ľudia radšej ignorujú, pretože odhaľujú, čo sa skrýva za náhlou izoláciou, za tichom, ktoré nasleduje po tvojej radosti, a za neviditeľným odporom, ktorý sprevádza každý tvoj krok vpred. Nečakaj na ďalší útok, aby si hľadal to, o čom už teraz cítiš, že to potrebuješ pochopiť. Klikni teraz, stiahni si svoju kópiu a zisti, prečo oddelenie, ktoré prežívaš, nezastavilo to, čo Boh v tebe začal. Ak si jedným z prvých, ktorí si knihu stiahnu, vráť sa sem a napíš Amen. Toto bude tvoj akt viery.
A ešte dnes ti Boh môže ukázať dôvod, prečo tichá erózia seba dôvery útočila proti tvojmu životu. Existuje Boží prísľub, Boží dekrét, ktorý je ako strecha nad tvojou hlavou. Je to neviditeľný prístrešok, tieň, pod ktorým môžeš odpočívať, zatiaľ čo vonku zúri búrka závisti. Je to miesto, kde útoky strácajú svoju silu a jedovaté slová padajú na zem bez účinku. Ak si dnes pocítil, že Boh ťa oddeľuje nie na trest, ale na účel, napíš do komentárov: bol som povolaný. Toto nie je pre algoritmus. Toto je pre tvoju dušu, aby si nahlas vyznal to, čo tvoj duch už vie. Je to prvé vyhlásenie tvojej novej identity. Urob to teraz. A presne o tomto. O tej náhlej izolácii, o tej devalvácii tvojej radosti, o tom neviditeľnom odpore. Existuje 3-minútová pečať, ktorá sa zmestí presne do tých prvých, najzraniteľnejších hodín po prijatí požehnania a ukážem ti ju neskôr. Zachovaj to v hlave. A okrem nášho digitálneho sprievodcu, Vyvolený, máš tu aj ďalší spôsob, ako posilniť túto správu, ktorá dnes dorazila do tvojho domu, a ako ju dostať k čoraz väčšiemu počtu vyvolených, ako si ty. Za každé slovo, ktoré ti tu na kanáli každý deň odovzdávam, nedostávame ani cent. Ako spôsob, ako môžeš vrátiť niečo z toho, čo tu dostávaš? Udržiavame otvorený aj odkaz na dobrovoľnú donáciu, hneď pod odkazom na digitálnu knihu, v prvom pripnutom komentári. Akákoľvek suma, ktorá ti dnes padne do ruky, akákoľvek čiastka, na ktorú ukáže tvoje srdce. To je to, čo drží náš kanál na nohách. To je to, čo umožňuje, aby sa ďalšia správa dostala k ďalšej osobe, ktorá ju potrebuje, presne tak, ako si ju potreboval ty. Čakám ťa tam, Vyvolený. A ak musíš odísť pred koncom tohto videa, tento štít už na teba čaká v prvom pripnutom komentári, hneď tu dole. Ale prosím ťa, aby si zostal až do konca, pretože bez kontextu, ktorý teraz prichádza, pečať nefunguje s rovnakou silou na tvoje pomazanie. Ešte som ti nepovedal tú najdôležitejšiu vec. Existuje slovo, meno pre silu, ktorá proti tebe pracuje. A kým ho nepomenuješ, nemôžeš nad ním zvíťaziť. Nie je to len závisť. Je to niečo staršie, hlbšie a oveľa presnejšie. A keď to budeš počuť, všetko, čo sa ti dialo, zapadne na svoje miesto. Teraz ťa o niečo poprosím. Zatvor na sekundu oči, alebo aspoň odsuň pohľad od obrazovky. Dovol svojmu duchu počúvať bez rozptylovania. Opíšem ti 5 vecí, 5 konkrétnych znamení. A ak budem mať pravdu aspoň v 3 z nich, ty a ja budeme vedieť, prečo si sa tu dnes zastavil. Toto nie je test. Toto je rozpoznanie. Prvé znamenie je náhla izolácia. Bez varovania, bez zjavného dôvodu, ľudia, ktorí boli tvojimi najbližšími spojencami, sa od teba stiahnu. Deje sa to presne v momente, keď sa tvoj život začne uberať smerom, ktorý ti Boh ukázal. Telefón prestane zvoniť, pozvania prestanú chodiť. Cítiš, ako sa okolo teba vytvára neviditeľný priestor a nechápeš prečo. Boh ťa neoddeľuje na trest. On ťa oddeľuje pre tvoj účel. Druhé znamenie je devalvácia tvojej radosti, najmä doma. Prídeš s dobrou správou. Povýšenie, príležitosť, modlitba, ktorá bola vypočutá, a v miestnosti nastane ticho. Miesto radosti vidíš na tvárach svojich najbližších analýzu. Miesto objatia dostaneš otázku, ktorá spochybňuje tvoj úspech. A si istý, že to vyjde? Tvoja radosť sa stáva hrozbou pre ich pohodlie a ty sa učíš oslavovať svoje víťazstvá v tichosti, o samote. Tretie znamenie je bolesť nevrátenej správy. Neskoro v noci pozeráš na obrazovku svojho telefónu. Čakáš na odpoveď od niekoho, komu si práve pomohol uspieť. Obetoval si svoj čas, svoje zdroje, svoje kontakty, aby si im otvoril dvere. A teraz, keď prešli, tvoja správa zostáva prečítaná, ale bez odpovede. Je to ticho, ktoré kričí hlasnejšie ako akákoľvek urážka. Je to duchovný zákon. Tí, ktorým najviac pomôžeš svojim pomazaním, sú často prví, ktorí ho použijú proti tebe. A práve o tomto tichu v telefóne neskoro v noci, ktoré si teraz spoznal. Existuje štít, ktorý sa zmestí presne do tej medzery, kde sa radosť stretáva s tichom.
Je už pripravený pre teba v prvom pripnutom komentári. Ale ešte tam nechoď. 4. znamenie sú obvinenia z pýchy. Si označovaný za arogantného alebo príliš ambiciózneho presne vtedy, keď začneš hovoriť s vierou o budúcnosti, ktorú ti Boh ukázal. Svet nechápe jazyk viery. Pre nich je to arogancia. Hovoria ti, aby si bol realistický, aby si stál nohami na zemi, ale v skutočnosti ti hovoria, aby si zmenšil víziu, ktorú do teba vložil Boh, aby sa oni necítili malí. A 5. najhlbšie znamenie. Útok na tvoju identitu, nie na tvoje skutky. Všimni si, že kritika, ktorej čelíš, sa nezameriava na to, čo si urobil zle. Zameriava sa na to, kto si myslíš, že si. Útočia na samotnú myšlienku, že by si mohol byť vyvolený. Pretože ak môžu spochybniť tvoju identitu, môžu sabotovať tvoj osud. Toto nie je osobný útok. Je to strategický útok na tvoje nebeské poverenie. Teraz sa na chvíľu zastav. Zhlboka sa nadýchni. Koľko z týchto 5 znamení zasiahlo cieľ? 3? 4? Všetkých 5? Ak aspoň 3 z nich rezonovali v tvojom duchu, potom už vieš, že toto nie je náhoda. Toto je božské stretnutie. Boh ťa sem nepriviedol, aby ťa obvinil, ale aby ťa potvrdil a pokryl. Tieto útoky nie sú znamením, že robíš niečo zle. Sú potvrdením, že nesieš niečo nesmierne cenné. Sú dôkazom tvojho pomazania. A ja ti teraz ukážem, ako postaviť okolo tohto pomazania strechu z Božieho prísľubu, neviditeľný prístrešok, kde jedovaté slová strácajú svoju silu. Ak si sa spoznal v týchto znameniach a cítiš, že tvoje srdce bije rýchlejšie, pretože konečne niekto pomenoval tvoju tichú bolesť, urob druhý krok. Choď do komentárov a napíš: som pod krytím. Toto nie je len fráza. Je to vyhlásenie, že prijímaš nebeskú ochranu, ktorá ti je ponúkaná práve v tejto chvíli. Ale predtým, ako ti ukážem nástroj na pokrytie, ktorý ochráni tvoj Boží zámer pred týmto duchovným rozvodom, potrebujem ti dať meno toho, čo nesieš. Pretože štít má zmysel až vtedy, keď poznáš meno cieľa, na ktorý sa útočí. A existuje slovo v hebrejčine, ktoré presne definuje tento stav radikálneho oddelenia, ktoré priťahuje nevysvetliteľnú závisť. Slovo, ktoré dá nový kontext všetkému, čo som ti práve opísal v posledných minútach. Existuje slovo v pôvodnej hebrejčine, ktoré zmení všetko, čo si myslel, že vieš. 5 znamení, ktoré som ti práve odhalil, je len potvrdením hodiny, ktorou prechádzaš. Odtlačok tejto hodiny bol v nebi videný. Ale to, že si bol videný, ešte neznamená, že si krytý. Pretože medzi tým, keď si vyvolený a tým, keď si pod ochranou, je medzera. Medzera, ktorú závistlivec pozná lepšie ako ty. A práve v tejto medzere útočí. Nie preto, že by tvoje pomazanie bolo zrušené, ale preto, že prišiel kritický čas a ty si nemal meno pre neviditeľnú korunu, ktorú ti Boh položil na hlavu a ktorú ostatní nevidia, ale cítia jej váhu. A hovorím ti to, lebo som to už videl. Videl som to u vyvolených, ktorí stáli presne tam, kde ty teraz, s telefónom v ruke čakajúc na správu, ktorá nikdy nepríde. Videl som, ako sa srdečné objatia zmenili na chladné, hodnotiace pohľady. Videl som, ako sa miestnosti plné smiechu zmenili na ohlušujúce ticho v momente, keď vošli dnu. Videl som, ako sa isté príležitosti vyparili ako ranná hmla. A nebolo to preto, lebo by urobili niečo zlé. Bolo to preto, lebo závistlivec vstúpil do medzery, ktorú zanechalo Božie oddelenie a nikto si to nevšimol. Keď používam to slovo závistlivec, nehovorím metaforicky. Pomenúvam ducha, ktorý devalvuje tvoju radosť, ktorý izoluje tvoje povolanie a ktorý útočí na tvoju identitu. A ty to už vieš, len si tomu ešte nedal meno. Dávaš zo seba všetko ľuďom, ktorí potom použijú tvoju vlastnú silu proti tebe. A ty sa v noci pýtaš, kde si urobil chybu, zatiaľ čo oni oslavujú s tvojimi darmi. Musíš tlmiť svoje vlastné svetlo a predstierať, že si menší, než v skutočnosti si, len aby sa ľudia okolo teba necítili ohrození. A cítiš, ako tvoja duša pomaly umiera udusením. Vidíš, ako Boh otvára dvere, o ktoré si sa modlil, ale nemôžeš sa z nich naplno tešiť, lebo prvá reakcia tvojho okolia nie je radosť, ale podozrenie, otázky a tichá analýza tvojho úspechu.
Predtým, ako pomenujem štít proti tejto tichej izolácii, posuň svoj palec na prvý pripnutý komentár hneď tu dole. Len sa pozri. Kde je? To je všetko. Týmto jednoduchým gestom tvoj duch hovorí: som pripravený prijať krytie. Práve pri hľadaní odpovede na toto som sa dostal k tejto digitálnej knihe s názvom 7 duchovných dôvodov, prečo vyvolení čelia tak veľkej závisti. Táto kniha ti neprinesie pokoj, ktorý svet sľubuje. Prinesie ti pochopenie, ktoré nepriateľ neznáša. Ukáže ti, ako konečne prestať ospravedlňovať ticho v miestnosti po tvojej dobrej správe. Ako prestať brať na seba zodpovednosť za prázdnu stoličku pri stole. Ako prestať cítiť chlad od tých, ktorých si kedysi hrial. Nečakaj na ďalší útok, ktorý príde v prvých hodinách po tvojom ďalšom požehnaní, aby si hľadal to, o čom už teraz cítiš, že to potrebuješ pochopiť. Je to v prvom pripnutom komentári hneď tu dole. Klikni na odkaz, zaobstaraj si svoj exemplár a zisti, prečo oddelenie, ktoré prežívaš, nemá žiadnu zákonnú právomoc zastaviť to, čo o tebe Boh nariadil. A ak budeš medzi prvými, ktorí si ju stiahnu, vráť sa sem a zanechaj v komentároch odkaz Amen. Toto bude tvoj verejne deklarovaný akt viery, znamenie pre nebo, že si pochopil, že tvoje pomazanie je hodné ochrany. Toto nie je len akt viery, je to potvrdenie, že si prestal čakať na povolenie chrániť to, čo ti Boh zveril. Celá architektúra tohto krytia je postavená na jednom verši, na jednom jedinom prísľube. Je to verš, ktorý poznáš, ale možno si ešte nevstúpil do jeho tieňa. Ten, kto býva v úkryte Najvyššieho, odpočívať bude v tieni Všemohúceho. Toto nie je poézia, toto je adresa, je to duchovná poloha, je to miesto, kde jed závisti stráca svoju silu a stáva sa neškodným. Byť vyvoleným bez toho, aby si sa naučil túto architektúru, je ako byť vojakom poslaným do boja bez brnenia. Digitálna kniha, ktorá je v prvom pripnutom komentári, bola postavená na tejto architektúre. Vďaka nej Jozef prežil nielen studňu a väzenie, ale aj tiché sprisahanie vo svojej vlastnej rodine, prežil akt oddelenia. A toto krytie pre teba stojí menej ako cena za kávu, ktorú si vypiješ sám, pretože sa bojíš podeliť o svoje víťazstvo. Menej ako obed, ktorý zaplatíš niekomu, kto sa na teba o hodinu neskôr bude sťažovať. Menej ako darček, ktorý kúpiš z povinnosti niekomu, kto si nepamätá dátum tvojho narodenia. Pamätaj si, toto boli rozhodnutia, ktoré nemuseli priniesť nič späť. A tu, pred niečím, čo môže ochrániť tvoje povolanie na nasledujúcich 12 mesiacov, budeš váhať. Nie preto, že to stojí viac, ale preto, že duch oddelenia ťa presvieča, že si musíš vystačiť sám. Táto váhavosť má meno. Je to ten istý duch, ktorý ti šepká realizmus, keď Boh hovorí viera, teraz oblečený do finančnej rozumnosti. Je to posledný obranný mechanizmus nepriateľa pred tým, ako stratí prístup. A máš 7-dňovú záruku. Ak si ju otvoríš, prečítaš a nepocítiš, že slúži tvojmu duchu, pošli e-mail a dostaneš späť všetky peniaze. Žiadne otázky, žiadny proces, žiadne odsudzovanie. Tento prísľub dávam s takou istotou, pretože tu nejde len o informácie, najmä keď je v stávke tvoje povolanie. Riziko nie je na tebe. Riziko je zostať ďalšiu noc hore a pozerať na obrazovku telefónu, čakajúc na odpoveď, ktorá nepríde. Mnohí vyvolení tu na kanáli už boli presne tam, kde si ty teraz. Marek, 62-ročný, obchodný zástupca na dôchodku. Napísal mi vo štvrtok večer, zničený tichom svojej rodiny, po tom, čo im oznámil, že začína nový malý podnik. Cítil sa vinný za svoju vlastnú ambíciu. Prečítal si knihu medzi štvrtkom a piatkom a v sobotu ráno mi poslal správu. Prvýkrát po rokoch som sa zobudil bez pocitu viny za to, kým ma Boh stvoril. Jana, 54-ročná, učiteľka v materskej škole. Každé povýšenie v práci ju stálo priateľstvo. Vždy sa obviňovala, že je príliš hlasná, príliš nadšená. Kniha jej pomohla pomenovať útoky na jej identitu, nie na jej chyby. Minulý týždeň mi napísala: už viac netlmím svoje svetlo. Kto chce odísť, nech odíde.
Ja zostávam v Božom svetle. Peter, 49-ročný IT technik. Za každým, keď sa mu podaril veľký projekt, jeho najbližší priateľ náhodou ochorel alebo mal zlý deň a nedokázal sa s ním tešiť. Peter sa naučil oslavovať sám. Po prečítaní knihy pochopil devalváciu radosti, povedal mi: už nečakám na ich potlesk. Potlesk neba mi stačí. Možno o 3 hodiny budeš na ich mieste, alebo možno budeš na tom istom mieste ako teraz. Každá hodina bez tohto porozumenia je ďalšia hodina, keď sa tvoja sila používa proti tebe. Každý týždeň bez toho, aby si poznal meno pre to, čo sa s tebou deje, je ďalší postup nepriateľa do tvojho územia. Každý rok, bez 7 duchovných dôvodov, je tichá erózia seba dôvery, ktorá vedie k tomu, že prestaneš prijímať Božie dary. A tvoja rodina si to tiež nevšíma. A tvoje deti si to tiež nevšímajú. A táto tichá erózia seba dôvery pokračuje s rovnakým úsmevom, sadajúc si na tú istú stoličku, odchádzajúc tými istými dverami. A než ti odovzdám ďalšie slovo, ktoré ešte prichádza, pretože ono prichádza a má svoju váhu. Chcem ti pripomenúť, že všetko, čo tu na kanáli dostávaš, je dar. A ak cítiš v srdci volanie vrátiť niečo z tohto daru, aby sme mohli pokračovať v tejto práci, v prvom pripnutom komentári je odkaz na dobrovoľnú donáciu. Nie je to povinnosť, nie je to podmienka. Je to príležitosť zasiať do pôdy, z ktorej si sám živený. Akákoľvek suma, na ktorú ukáže tvoje srdce, menej ako tá zmrzlina, ktorá sa roztopí skôr, ako ju stihneš zjesť, nám pomáha udržať toto svetlo zapálené pre ďalšieho vyvoleného, ktorý ho zúfalo hľadá v tme. Čakám ťa tam znova, vyvolený. Ale neodchádzaj. Zapečatenie ešte neskončilo. Doteraz som ti ukázal štít, ale ešte som ti nedal meč. Je to meno toho, čo sa ti deje, slovo, ktoré pochádza zo starovekej hebrejčiny a prešlo 3000 rokov, aby ťa našlo v tejto hodine tichého oddelenia. Priprav sa. Zostaň. To slovo existuje a prišlo k tebe cez 3000 rokov ticha, aby ťa našlo presne v tejto chvíli. Nie je to slovo, ktoré sa učíš, je to slovo, ktoré si pamätáš, slovo, ktoré už je napísané na tvojej duši. To slovo je Bachír. Počúvaj pozorne. B-A-C-H-I-R. V hebrejčine to neznamená len vyvolený v zmysle, že si bol vybraný do tímu. To je svetské chápanie. Nebeská realita je oveľa hĺbšia. Keď ťa písmo nazýva Bachír, nehovorí, že si bol vybraný. Hovorí, že si bol oddelený, že si bol vytrhnutý z davu a označený pre účel taký veľký, že to vyvolalo duchovnú ozvenu. Byť Bachír znamená, že si sa stal trofejou v nebeskej sieni slávy ešte predtým, ako si odohral zápas. Tvoje meno bolo vygravírované na nebeskom dekréte ešte pred založením sveta. A závisť, môj priateľ, nenávidí trofeje, ktoré si nezaslúžila. Neznáša dôkazy o Božej suverenite. Preto tie útoky nie sú na tvoje chyby, sú na tvoju identitu. Pretože ak ťa nepriateľ dokáže presvedčiť, že nie si Bachír, že si len obyčajný, potom ťa môže udržať v zajatí obyčajnosti. Ale dnes sa tá lož končí. Dnes si spomenieš na svoje meno. Dnes pochopíš, že oddelenie nie je trest, je to korunovácia. A ak chceš vidieť, ako vyzerá život jedného Bachír v praxi, Boh nám zanechal dokonalý portrét. Záznam starý takmer 4000 rokov. Príbeh muža, ktorého samotné pomazanie takmer zabilo. Muža, ktorý bol najviac nenávidený a najviac povýšený v celom starom zákone. Volal sa Jozef. Jozef bol Bachír. Ešte ako chlapec dostal od svojho otca farebný plášť. To nebol len dar. Bol to symbol oddelenia. A jeho bratia to videli. Potom dostal sny, ktoré neboli z tohto sveta. A jeho bratia ich počuli. Písmo hovorí, že mu závideli. Ale tá závisť bola tichá, skrytá za úsmevmi, až do dňa, keď ho videli prichádzať z diaľky. V ten deň sa ich tichá závisť zmenila na vražedný plán. Jeho oddelenie, nie jeho hriech, ho dostalo do studne. Potom, ako tovar, ho predali do Egypta. A dokonca aj tam, ako otrok v cudzom dome, ho jeho pomazanie nasledovalo. Všetko, čoho sa dotkol, prekvitalo.
A to opäť pritiahlo pozornosť závisti, tentoraz v podobe falošného obvinenia, ktorého uvrhlo do väzenia. Roky sedel v tme, nevinný, opäť izolovaný. Závisť ho prenasledovala z jeho domu až do cudzej krajiny, z paláca do väzenia. Pretože závisť neútočí na tvoju polohu, útočí na tvoje pomazanie. Ale Boh použil samotné väzenie, aby ho pripravil na palác. Tam, v najhlbšej tme, Boh zdokonalil jeho dar. Interpretoval sny pekárovi a čašníkovi a nakoniec aj samotnému faraónovi. A v jedinom dni bol povýšený z väzňa na druhého muža v Egypte. Prečo? Pretože Boh potreboval muža, ktorý mal múdrosť nielen na to, aby prijal požehnanie, ale aj na to, aby ho spravoval počas 7 rokov hojnosti a 7 rokov hladu. Potreboval praktickú, aplikovanú múdrosť, ktorá sa rodí len v ohni skúšky. A na konci jeho bratia, tí istí, ktorí ho predali, prišli prosiť o jedlo. A on, Kabachir, ktorý bol odmietnutý svojimi, sa stal ich záchrancom. Sám Ježiš ho citoval ako predobraz Mesiáša, ktorý bol odmietnutý svojim vlastným ľudom, aby sa stal spásou pre národy. Jeho život je dôkazom, že závisť môže vyhrať bitku, ale nikdy nevyhrá vojnu, ktorú začal Boh. Jozef si túto múdrosť nevzal so sebou do hrobu. Zanechal ju zaznamenanú s chirurgickou presnosťou, ktorá prežila 3800 rokov bez toho, aby stratila svoju ostrosť. Muž, ktorý bol predaný zo závisti, zanechal mapu pre tých, ktorým sa dnes závidí. A tá mapa je presne to, čo sa ti chystá dostať do rúk vo forme nástroja. Predstav si toto. Byť vyvolený, byť bachír, je ako držať v rukách zapečatenú mapu k pokladu, ktorú nikto iný nevie prečítať. Závislivci nevidia poklad. Vidia iba to, že držíš mapu, ktorú oni nemajú. Cítia jej váhu v tvojich rukách, aj keď nerozumejú jej obsahu. Ich cieľom nie je ukradnúť ti poklad, pretože ani nevedia, kde je. Ich cieľom je spáliť mapu v tvojich rukách. Chcú zničiť dôkaz tvojho oddelenia. Chcú ťa presvedčiť, že mapa je falošná, že poklad neexistuje, že si len arogantný snílek, ktorý si myslí, že je výnimočný. Robia to tým, že znevažujú tvoju radosť, spochybňujú tvoje víťazstvá a izolujú ťa od tých, ktorí by ti mohli pomôcť mapu rozlúštiť. Ich stratégiou je prinútiť ťa, aby si sa hanbil za mapu, ktorú ti dal sám Boh. Aby si ju skryl, zložil a nakoniec na ňu zabudol. Ale tu je tajomstvo, ktoré im uniká a ktoré ty dnes pochopíš. Snažia sa zničiť dôkaz, nechápuť, že tá mapa je už vytetovaná na tvojom srdci Božím prstom. Ty nie si len držiteľom mapy, ty si tá mapa. Tvoj život je živým dôkazom. A preto je každý útok na teba taký zúrivý. Pretože sa nesnažia zničiť papier, snažia sa vymazať Božiu prácu. A to je bitka, ktorú nemôžu vyhrať. Takže tá strecha, o ktorej sme hovorili, ten tieň Všemohúceho, nie je len úkryt pred slovami a pohľadmi. Je to nebeské uznanie mapy, ktorú nosíš vo svojom vnútri. Je to potvrdenie tvojej identity ako bachír. A keď vstúpiš pod túto strechu, aktivuješ ochranu, ktorá nechráni len tvoje pocity. Chráni tvoj osud. Ale toto je len začiatok. Toto je len pomenovanie toho, čo sa deje. Pretože vedieť, že si bachír, je jedna vec. Ale vedieť, ako žiť ako bachír v nepriateľskom svete, je niečo úplne iné. Najhlbšia pravda ešte len príde a je na nej tvoje meno. Dovoľte mi na chvíľu sa zastaviť a zhrnúť všetko, čo ste práve počuli, jednoduchými slovami. Žiadna poézia, žiadna metafora, len fakty. Fakt číslo 1. Oddelenie, ktoré prežívaš, nie je odmietnutie, je to povýšenie. Fakt číslo 2. Závisť neútočí na to, čo máš, ale na to, kým si bol pomazaný. Fakt číslo 3. Tvoja identita bachír bola ustanovená pred tým, ako sa útok začal. A fakt číslo 4. Jozefov príbeh nie je len história, je to tvoja stratégia. A toto si ty uprostred toho všetkého. Si nositeľom nebeského dekrétu. Strážcom zapečatenej mapy, ktorú diabol nedokáže prečítať, ale zúfalo sa ju snaží spáliť. Si živým dôkazom, že Boh si stále vyberá. Teraz, čo nasleduje, je kľúčové. Premeníme toto poznanie na autoritu.
Premeníme túto identitu na zbraň. Dám ti do rúk presný trojkrokový rámec, ako zapečatiť to, čo ti bolo dané. Prvý si ty ako nositeľ dekrétu. Nie si len snílek. Si doručovateľom už podpísaného nebeského dekrétu. Tvoja úloha nie je presviečať skeptikov, ale ohlasovať realitu, ktorá už bola v nebi ustanovená a teraz sa musí prejaviť na zemi. To znamená, že keď hovoríš o svojej budúcnosti, nehovoríš o možnosti, ale o príkaze. A nepriateľ to počuje. Útočí na teba nie preto, aby zmenil tvoj názor, ale aby sabotoval vykonanie nebeského príkazu. Druhý si ty ako strážca vízie. Si strážcom obrazu budúcnosti, ktorý Boh vložil do tvojho ducha, keď si bol ešte v matkinom lone. Tento obraz je spomienkou na budúcnosť, ktorú sa nepriateľ snaží vymazať z tvojej pamäte. Preto ťa tak nenávidí. Lebo za každým, keď sa pozrieš do zrkadla, vidí v tvojich očiach odraz svojho vlastného zlyhania. Každý tvoj nádych je dôkazom, že jeho plán na vymazanie tvojej vízie zlyhal. A tretí si ty ako živé dôkaz. Tvoj život nie je len príbeh, je to argument. Je to živý, dýchajúci dôkaz, že Boh si stále vyberá, že jeho slovo je stále živé a že jeho pomazanie stále prúdi. Tvoja existencia je argument, ktorý diabol nedokáže vyvrátiť. Preto sa každý útok na teba cíti tak osobne. Pretože to je osobné, útočia na živý dôkaz. Pretože ak dokážu umlčať svedectvo tvojho života, dúfajú, že môžu spochybniť Božiu vernosť. Ale nemôžu. Ak si pochopil, že tvoje meno je Bachir a že si jedným z týchto troch archetypov, choď teraz do komentárov a napíš: Prijímam svoje poverenie. Týmto nevyhlasuješ pýchu, vyhlasuješ zodpovednosť. Potvrdzuješ, že si pochopil váhu mapy, ktorú nosíš a že ju už viac nebudeš skrývať. A ak chceš zostať pod touto duchovnou strechou, uisti sa, že odoberáš kanál a máš zapnuté všetky upozornenia. Toto nie je len kanál. Je to bezpečný prístav pre tých, ktorí nosia neviditeľnú korunu. Teraz ti dám do rúk niečo praktické. Niečo, čo môžeš urobiť hneď teraz, za menej ako 3 minúty. Nazýva sa to rámec 3-krokového zapečatenia. Urobíš to vždy, keď pocítiš ten chlad v miestnosti, to ticho po dobrej správe, ten prvý útok závisti. Krok prvý, identifikuj korisť. Pomenuj nahlas, čo presne si nepriateľ vyhliadol ako korisť. Nie je to tvoje auto, nie je to tvoj dom. Je to tvoja vôňa pomazania. Povedz nahlas: moja radosť je korisť, moja vízia je korisť, moje pomazanie je korisť. Krok druhý, dekretuj hranicu. Nahlas vyhlásiš: v mene Ježiša Krista podľa Žalmu 91 staviam ohnivý múr okolo pomenovaná korisť. Závisť sa môže pozerať, ale nesmie sa dotknúť. Krok tretí, aktivuj stráž, povieš: Nebeský Otec, posielam tvoje slovo, aby si poslal anielskú eskortu na stráženie toho, čo bolo zapečatené. Odteraz už nikdy nekráčam sám. A teraz cíť, ako sa mení atmosféra okolo teba. Cítiš to? To je pečať. A tento nástroj, ktorý som ti práve vložil do rúk, sú to dvere. Ale existuje rozdiel medzi otvorením dverí a bývaním v celom dome. To, čo som ti teraz dal, pokrýva prvých pár hodín po prijatí požehnania. Je to krytie. To, čo je v prvom pripnutom komentári, pokrýva 7 dôvodov, prečo si ťa duchovný rozvod vybral za cieľ. Nie náhodne, nie omylom, ale pretože niečo konkrétne v tebe aktivovalo Bachir nad tvojim domom. Ukazuje ti 3 vzorce, ktoré používa na to, aby sa dostal k tvojej radosti. A dáva ti kompletný rituál krytia, ktorý vykonáš pred každým novým požehnaním počas nasledujúcich 12 mesiacov. Práve si bol vyhlásený za nositeľa dekrétu. Ale nositeľ dekrétu bez úplného štítu je ako strážca mapy, ktorý stojí s otvoreným zvitkom uprostred dažďa a sleduje, ako sa Boží atrament rozmazáva. Pečať, ktorú si teraz dostal, je skutočná. To, čo je v prvom pripnutom komentári, premieňa túto pečať na brnenie. A zatiaľ, čo to počúvaš, niekto ako ty už otvoril odkaz a je pri 3. dôvode. Nenaháňam ťa. Hovorím ti, že odkaz tam stále je, presne tam, kde si ho očakával,
čakajúc na to isté rozhodnutie, ktoré robíš práve teraz. Ale predtým, ako sa rozhodneš, musím ti ukázať, čo závistník skúsi urobiť proti tomuto nástroju v nasledujúcich 72 hodinách. V momente, keď začneš operovať v tom, čo si práve prijal, a to sa stane v nasledujúcich 72 hodinách, budú proti tebe spustené 3 špecifické veci. Nepriateľ neútočí na náhodu. Útočí na vykonávanie. A ja ti teraz presne poviem, ako bude vyzerať jeho prvý, druhý a tretí útok, aby si ich nielen očakával, ale aby si ich aj neutralizoval skôr, ako sa dotknú tvojho pomazania. Prvý útok je bomba pochybností s názvom Je to len náhoda. Príde v podobe myšlienky, ktorá sa bude zdať ako tvoja vlastná. Možno som si to všetko len vsugeroval. Možno to nie je duchovný útok, možno je to len zlý týždeň. V tom momente, keď táto myšlienka príde, musíš okamžite použiť zbraň číslo 1. Nahlas vyhlásiš: Náhodám neverím, verím v Božie riadenie. Potom si nalej pohár vody a povedz: Ako táto voda hasí smäd, tak Božia pravda hasí každú lož pochybnosti. A pripomeň si verš z prísloví 3:5. Dôveruj celým svojim srdcom Pánovi. Druhý útok je kríza rozptýlenia tesne pred rituálom. Presne v momente, keď sa rozhodneš vykonať trojkrokové zapečatenie alebo si otvoriť digitálnu knihu, zazvoní telefón. Príde urgentná správa. Dieťa začne plakať. Stane sa niečo, čo bude vyžadovať tvoju okamžitú pozornosť a bude sa zdať oveľa dôležitejšie. Zbraň číslo 2. Neodkladaj rituál. Uprostred krízy povieš: Bože, dávam ti túto krízu a beriem si svoje 3 minúty na zapečatenie. Týmto aktom neignoruješ problém, ale vyhlasuješ, že tvoje spojenie s Bohom je zdrojom riešenia, nie prekážkou. Tretí útok je izolácia toho, kto vidí príliš veľa. Keď začneš hovoriť jazykom bachír, ľudia okolo teba to nepochopia. Obvinia ťa, že si sa stal príliš duchovným alebo fanatickým. Budú sa ti vyhýbať, pretože tvoje svetlo odhaľuje ich vlastnú vlažnosť. Zbraň číslo 3. Uvedomenie si, že nie si sám. Každý vyvolený na tejto planéte prechádza presne tým istým. V tej chvíli izolácie choď do komentárov k tomuto videu a len čítaj. Uvidíš armádu tých, ktorí nosia rovnakú neviditeľnú korunu. Ich svedectvá sú tvojou posilou. A o tejto izolácii, ktorú si rozpoznal ako skutočnú. Musím ti teraz niečo povedať. Existujú ďalšie 4 taktiky okrem týchto 3. Nemôžem ich tu všetky otvoriť. Nie pre nedostatok času. Pre hustotu každá potrebuje vlastnú stránku s presnou protizbraňou, s konkrétnym slovným vyhlásením, ktoré neutralizuje útok v momente, keď príde. A zatiaľ, čo ti tieto 4 taktiky neodovzdávam, duchovný rozvod ich pozná všetky. Všetko je to zmapované v knihe 7 duchovných dôvodov, prečo vyvolení čelia. Tak veľkej závisti, spolu s presnou sekvenciou krytia, aplikovanou na tichú analýzu tvojho úspechu a na pocit, že kráčaš po ceste, ktorú nikto iný nevidí. Budeš to potrebovať, nie zajtra. Budeš to potrebovať dnes večer, keď závisť rozpustí nadšenie z dnešného večera a pokúsi sa ho nahradiť úzkosťou. Budeš to potrebovať zajtra ráno, keď závisť spôsobí, že spomienka na túto správu stratí farbu a bude sa zdať vzdialená. A budeš to potrebovať pri tvojom ďalšom požehnaní, keď závisť zatlačí s maximálnou silou práve vtedy, keď bude tvoja radosť najkrehkejšia. Odkaz je stále v prvom pripnutom komentári. Nenaháňam ťa. Upozorňujem ťa, že druhý deň je ťažší ako prvý a duchovný rozvod to vie lepšie ako ty. Ale predtým, ako vôbec pomyslíš na kliknutie, musím ti ukázať, čo ty sám urobíš proti sebe v nasledujúcich 72 hodinách. Lebo najhoršou prekážkou nie je závistník. Je to hlas, ktorý si pletieš so svojím. Volá sa to strach zdať sa nevďačným. Je to najrafinovanejšia zbraň sebasabotáže v arzenáli vyvoleného. Funguje to takto. Začneš aplikovať hranice, ktoré si sa naučil a niekto blízky, člen rodiny, starý priateľ, zareaguje zranene alebo zmetene. A v tej chvíli príde hlas,
ktorý znie tak rozumne. Možno som príliš tvrdý. Koniec koncov oni to nemyslia zle. Nemal by som byť vďačnejší za ľudí, ktorých mám? To nie je vďačnosť. To je duchovné vydieranie oblečené do rúcha pokory. Je to strach z toho, že budeš označený za nevďačného, za to, že si dovolil chrániť to, čo ti Boh dal. Je to strach, ktorý ťa udrží v zajatí vzťahov, ktoré Boh určil na prerezanie, nie na udržiavanie. Obranou nie je stať sa bezcitným. Obranou je predefinovať vďačnosť. Pravá vďačnosť nie je byť vďačný za klietku, ale za krídla. Byť vďačný Bohu tak veľmi, že odmietneš dovoliť, aby jeho dar bol zneúctený alebo zmenšený, aby si upokojil nepohodlie iných. Tvoja prvá lojalita je voči darcom, nie voči publiku. A je tu ešte jedna posledná vec, tá, ktorá ma znepokojuje zo všetkých najviac, ktorú urobím s tebou predtým, ako sa táto správa uzavrie. Niečo, čo Boh vložil do mojich úst, aby som ti to povedal ako posledné varovanie. Nie odo mňa, ale pre teba, pre tvoju vlastnú ochranu. A je to varovanie pred niečím, čo sa práve teraz formuje v tvojom vlastnom srdci. Zostaň. Teraz ťa poprosím, aby si so mnou spolupracoval v duchu. Ak môžeš, nájdi si na chvíľu tiché miesto. Zatvor oči. Ak nemôžeš, len odsuň pohľad od obrazovky a sústreď sa na zvuk môjho hlasu. Polož si ruku na srdce, cíť jeho tlkot. To je rytmus tvojho pomazania, ktorý sa snaží zosynchronizovať s nebesami. Zhlboka sa nadýchni, ako by si vdychoval Božiu prítomnosť. A pri výdychu si predstav, ako z teba odchádza všetko napätie tohto týždňa, všetka váha tých tichých útokov. Urob to ešte raz. Nádych pokoja, výdych vojny. Teraz si pripravený. Tvoj duch je otvorený. Chystáme sa urobiť niečo posvetné. V mene Ježiša Krista zbavujem ťa z babelého strachu, že budeš vyzerať ako nevďačný pred ľuďmi. Ruším v tebe potrebu zmenšovať svoje vlastné víťazstvo, aby si upokojil priemernosť ostatných. A lámem každú falošnú lojalitu, ktorá od teba žiada, aby si v tichosti krvácal v mene udržania pokoja tých, ktorí tajne závidia tvoje povolanie. Dnes si slobodný od tejto kliatby. Zbavujem ťa bremena hanby za to, čo cítiš. Hanby za tú tichú bolesť, keď sa tvoja radosť stretne s chladom. Hanby za slzy, ktoré si plakal v samote, keď ti nerozumeli. Už viac nebudeš nosiť zodpovednosť za ich neschopnosť radovať sa s tebou. Ich reakcia je ich bremeno, nie tvoje. Dnes ho skladáš pri kríži. Zbavujem ťa všetkých diskvalifikujúcich hlasov, ktoré ti roky šepkali, že nie si dosť dobrý. Kto si myslíš, že si? Utá, alebo že si príliš? Zvuk týchto hlasov sa práve teraz v tvojich ušiach stišuje. V autorite mena Ježiš im prikazujem, aby zmlkli pred mocou tvojho povolania ako bachír. Dnes je deň, keď hlas tvojho stvoriteľa prekričí hlas tvojho kritika. A zbavujem ťa tej verzie teba samého, ktorá sa stala špongiou pre jed závisti. Tej verzie, ktorá sa naučila absorbovať šípy, určené pre tvoj osud, a prichádzala domov vyčerpaná. Ten vzorec je dnes prelomený. Odteraz sa vraciaš domov plný, nie prázdny. Odteraz tvoj dom nebude miestom, kde si vylievaš jed, ale prístavom, kde si dobíjaš silu. A teraz, v tomto vyprázdnenom a posvetenom priestore, povolávam tvoju pravú identitu. V mene Ježiša povolávam nositeľa dekrétu. Vstaň v autorite nebeského príkazu, ktorý nosíš. Cíť váhu zvitku vo svojich rukách. To, čo Boh o tebe povedal, už nie je len možnosť, ktorú si praješ. Je to mandát, ktorý vykonávaš. Povolávam strážcu vízie. Povolávam tvoje duchovné oči, aby opäť videli spomienku na budúcnosť, ktorú ti Boh ukázal v tajnosti. Ak si na ňu zabudol, v tejto chvíli ti ju Duch Svätý pripomína v ohromujúcej jasnosti a farbe. Dovoľ, aby ten obraz zaplavil tvoju myseľ a stal sa tvojím kompasom. A nakoniec povolávam živé dôkaz. Povolávam tvoj život, aby sa stal nepopierateľným argumentom Božej vernosti. Každý tvoj krok odteraz je svedectvom. Každý tvoj dých je vyhlásením. Si chodiaci, hovoriaci, dýchajúci dôkaz, že Boh si stále vyberá a jeho slovo je stále živé a účinné. Teraz, s rukou na srdci, s očami stále zatvorenými,
Potichu alebo nahlas zopakuj za mnou tieto slová. Prijímam svoje poverenie. Vstupujem do svojej autority. Som tým, táž ma Boh nazval. Cíť, ako sa každé slovo usádza v tvojom duchu, nie ako prázdna fráza, ale ako mocná, živá realita. Tvoja pečať je teraz aktivovaná. Duchovný rozvod bol odhalený a jeho právomoc nad tebou bola zrušená. Ale ešte nehovor amen. Ešte sme neskončili. Toto je len začiatok tvojho života pod otvoreným nebom. Zostaň so mnou. Pretože existuje jedna posledná vec, ktorú musíš vedieť o brnení, ktoré si práve obliekol. A nepriateľ zúfalo dúfa, že ti to nikto nikdy nepovie. Týka sa to ceny za nosenie tohto brnenia a toho, ako ju zaplatiť bez toho, aby si stratil svoju dušu. Teraz, s rukou na srdci, rozširujem toto pomazanie a toto krytie na každú oblasť tvojho života. V mene Ježiša Krista pokrývam tvoj stôl. Každé jedlo, ktoré sa na ňom bude podávať, každú konverzáciu, ktorá pri ňom prebehne, každé ticho, ktoré sa pokúsi ukradnúť radosť. Nariaďujem, aby sa tvoj stôl stal oltárom vďaky vzdania, nie súdnou sieňou, kde sa analyzujú tvoje požehnania. Jed závisti sa nikdy nedostane do jedla, ktoré ješ, ani do slov, ktoré počuješ vo svojom dome. Pokrývam tvoj dom, každú tehlu, každý prach, každú izbu. Pokrývam tvojho manžela, tvoju manželku, tvoje deti, aj tie, ktoré ešte len prídu. Ich srdcia sú zapečatené pred odrazenými šípmi, ktoré boli určené tebe. Tvoj dom nebude miestom, kde si vylievaš jed, ale prístavom, kde si dobíjaš silu. Tvoja rodina nebude cítiť váhu tvojho boja, ale bude sa kúpať v sláve tvojho víťazstva. A pokrývam tvoju prácu, tvoje ruky, tvoje projekty, tvoje nápady, tvoje príležitosti. Každý e-mail, ktorý pošleš, každý telefonát, ktorý uskutočníš, každý produkt tvojej práce je pomazaný olejom priazne. Kdekoľvek vstúpi tvoja noha, zem sa bude musieť podriadiť dekrétu, ktorý nesieš. Príležitosti, ktoré sa vyparili, sa vrátia 7-násobne. Dvere, ktoré boli zatvorené, sa otvoria samé, lebo rozpoznajú autoritu toho, ktorý je v tebe. Neotváraj ešte oči. Zostaň so mnou, pretože som nebol poslaný len na to, aby som ťa pokryl. Bol som poslaný, aby som ti povedal, že si bol videný. Videl som ťa na tom rodinnom obede, kde sa správa o tvojom povýšení stala tichom pri stole a ty si strávil ďalšie 2 hodiny snahou urobiť sa menším, aby sa vzduch znova mohol hýbať. Videl som ťa, ako si sa usmieval, zatiaľ čo tvoja duša kričala. A nebo to zaznamenalo. Videl som ťa neskoro v noci, tvár ožiarenú svetlom telefónu, ako si znova a znova kontroloval správu, ktorú si poslal osobe, ktorej si práve pomohol k jej prielomu. Videl som 2 modré fajky bez odpovede. Videl som ticho, ktoré ti povedalo viac ako 1000 slov. A nebo počulo tvoje nevyslovené otázky. Videl som ťa v zrkadle, ako si nacvičoval menšiu verziu svojho svedectva. Tlmil svoje svetlo a uberal zo svojho nadšenia, len aby si sa zmestil do miestnosti plnej ľudí, ktorých Boh nepoveril tým, čím poveril teba. Videl som, ako si zrádzal svoje pomazanie v mene falošnej pokory, a nebo plakalo s tebou. Videl som ťa, ako si sám potichu oslavoval víťazstvo, o ktoré si sa tak dlho modlil, pretože si sa naučil, že zdieľanie tvojej radosti je pre tvoje okolie pozvánkou na jej devalváciu. Videl som tvoje osamelé "Ďakujem ti, Bože", zašepkané do vankúša. A nebo oslavovalo s tebou, keď nikto iný neoslavoval. My teraz lámeme bombu pochybností, je to len náhoda skôr, ako sa k tebe dostane. Rozbíjame krízu rozptýlenia skôr, ako je spustená proti tvojmu rituálu. Rozpúšťame izoláciu toho, kto vidí príliš veľa, skôr, ako vytvorí stenu okolo tohto domu. V mene Ježiša poverujem ťa ako nositeľa dekrétu. V mene Ježiša poverujem ťa ako strážcu vízie. V mene Ježiša poverujem ťa ako živý dôkaz. Zostaň v tomto tichu. Neotváraj ešte oči. Pečať je čerstvá. Duch Svätý práve teraz prechádza záznamami tvojho života a prepisuje konce, ktoré napísal nepriateľ. Videl som ťa na tom obede, kde sa tvoje víťazstvo stalo tichom pri stole. Neotváraj ešte oči.
To, čo tu bolo teraz zapečatené, bude testované v prvých hodinách po prijatí tvojho ďalšieho požehnania. Keď sa budeš musieť rozhodnúť, či budeš zdieľať svoju radosť naplno, závisník bez boja neakceptuje to, čo bolo o tebe práve nariadené. A ten, kto bol poverený bez krytia, kráča na otvorenom poli. Pomazanie bolo potvrdené v nebi. Teraz musí prežiť prvých pár hodín po prijatí tvojho ďalšieho požehnania. 7 duchovných dôvodov, prečo vyvolený čelia tak veľkej závisti, je v prvom pripnutom komentári hneď tu dole. Nie ako náhrada za to, čo si dostal v tejto správe. Ako spoločník na obranu toho, čo bolo zapečatené. Pretože pomazanie bez krytia zhnie v prvých hodinách po prijatí tvojho ďalšieho požehnania. A závistník sa presne spolieha na prvých pár hodín po prijatí tvojho ďalšieho požehnania. Menej ako lístok do kina na film, ktorý o 2 dní zabudneš. Menej ako zmrzlina, ktorá sa roztopí skôr, ako ju stihneš zjesť. So 7-dňovou zárukou. Riziko je na nás, ruka je na tebe. Klikni teraz, kým je dekret ešte živý v tvojej hrudi. Nie zajtra, nie po sprche, nie po rozhovore s niekým, lebo prvá osoba, s ktorou sa porozprávaš, bude mať rozumný názor, ktorý bude stáť štít tvojho domu. Lebo kto nechá na neskôr, nechá na nikdy. A závistník to už vie. Počítal z neskôr, keď si dostal poslednú správu, ktorá ťa premenila. A tú pred ňou. A tú ešte pred tou. Táto nebude ďalšia. Ten hlas, ktorý teraz šepka, možno to nie je až také vážne. Urobím to neskôr. Čo si o mne pomyslia? Zvládnem to sám. Ten hlas nie je tvoj. Znie ako tvoj. Používa tvoj slovník. Pozná tvoje výhovorky. Ale je to hlas toho, ktorý dnes prehral na nebeskom súde a snaží sa získať späť územie pred prvými hodinami po tvojom ďalšom požehnaní. Každá sekunda, ktorú tento hlas získa, je sekunda, v ktorej dekrét stráca teplotu. Klikni predtým, ako závistník prehovorí hlasnejšie ako dekrét, ktorý bol práve zapečatený nad tvojou hlavou. Je to hotové. Pečať je čerstvá. A v ďalšom videu ti ukážem, ako spoznať ten jeden typ človeka, ktorý závidí tvojmu pomazaniu tak veľmi, že Boh ti zakazuje zdieľať s ním tvoje víťazstvá. A dám ti skript, čo povedať, keď sa ťa najbližšie spýtajú, ako sa máš. Klikni na video, ktoré sa teraz objavuje na tvojej obrazovke. A ešte v tomto videu vyvolený, predtým ako s tebou zapečatím túto hodinu, je tu posledná príležitosť, aby si prejavil svoju vďačnosť nielen slovami, ale aj skutkom. Ak ti táto správa priniesla čo i len iskru svetla do tmy, zváž prosím podporu nášho kanála dobrovoľným darom. Odkaz nájdeš hneď pod odkazom na knihu v prvom pripnutom komentári. Každý cent nám pomáha udržať toto svetlo zapálené pre ďalšiu dušu, stratenú v hmle, pre ďalšieho bachír, ktorý potrebuje počuť svoje pravé meno. Nie je to povinnosť, je to privilégium zasiať do pôdy, ktorá ťa živí. Toto bola moja posledná prosba. Čakám ťa tam, vyvolený. Teraz nahlas s plnou autoritou, ktorú si práve prijal, podpíš sa pod tento nový duchovný kontrakt. Vyhlás so mnou, podpisujem sa pod toto poverenie. Hovorím áno z hĺbky svojho ducha a prijímam štít, ktorý bol pre mňa pripravený. Toto nie sú len slová, je to tvoj podpis na nebeskom dekréte. Je to tvoj súhlas s tým, aby nebo bránilo to, čo na tebe ustanovilo. A teraz, keď bol štít aktivovaný, pošli toto video presne jednej osobe, o ktorej vieš, že nesie rovnakú neviditeľnú korunu. Niekto, koho radosť je tiež vždy devalvovaná, niekto, kto oslavuje svoje víťazstvá v tichosti, pretože sa bojí reakcie okolia. Pošli jej túto správu teraz a ak chce ísť hlbšie, odkaz na 7 duchovných dôvodov je v prvom pripnutom komentári a čaká rovnako, ako čakal na teba. Nie je to tvoja láskavosť, je to služba. A nebo to vidí. Je to hotové. To, čo tu bolo odovzdané, bolo odovzdané. Nie si tá istá osoba, ktorá stlačila play. Posaď sa v tejto vážnosti ešte na chvíľu. Najbližších pár hodín po tomto požehnaní môže počkať ešte 10 sekúnd.